5 najväčších chýb, ktoré robia ľudia pri predaji nehnuteľností v Gemeri. Pri predaji nehnuteľností v Gemeri sa často stretávam s chybami, ktoré robí mnoho predávajúcich. Prvá je neadekvátna cenová politika. Stanovenie ceny bez zváženia reálnych podmienok trhu. Ďalšou častou chybou je nedostatočná prezentácia nehnuteľnosti, keď majitelia neinvestujú do úpravy alebo kvalitného fotenia. Alebo si vyberú realitnú kanceláriu, ktorá je tzv. Fotograf na bazoš. Ďalším problémom je zlé pripravená právna dokumentácia, čo môže celý predaj zbytočne naťahovať. Niekedy si ľudia neuverujú skutočný právny stav na liste vlastníctva, čo môže spôsobiť komplikácie v budúcnosti. A nakoniec, nie všetci predávajúci využívajú efektívnu reklamu, ktorá je kľúčová preto, aby sa nehnuteľnosť dostala do povedomia potenciálnych kupujúcich. Tento